Zdravím, moje meno je Galo GMI a dneska tu máme ďalší review skladby Michailov a Robin Tent. Skladba sa volá Runy a bez ďalších kecov by som ťa chcel poprosiť, aby si dal like, potvrdil odber a tak ďalej. Ideme si čeknúť, že čo je to zač. Každopádne Michailov je taký street, také niečo drsnejšie, niečo, čo si rád pustím napríklad, keď som v gyme. A cením jeho túto tvorbu, takže ideme na to za 3, 2, 1. OK, páči sa mi. Jo. Páči sa mi strašne tento nábeh zhora, to bolo pravdepodobne dronom. Dostal som hejt, tuny, koncerty, stage, rumy. První napsaný tracky v době, kdy byl ještě Jay Kuny. Východ je prej, tudy, zmrdí jsou fake, brudy. Nechceme bejt, nuly, make, money, vein, runy. 1-3-1-2 hooligans, FIFA street na triku UNICEF. Muzika pro naše město, jedu to za sebe, dělám to kvůli fans. Imigrant v útoku Berbatov. Ojojoj, akože zatiaľ veľmi hat. A beat, ten celý ten beat mi trošku pripomína taký Pop Smoke style, ale je to... Akože super, veľmi sa mi to páči celá, aj ten 808, ktorý tam vlastne je, ten bass, tak znie to celé veľmi dobre. Ideme ďalej. Peru na slávu chci vejvar, se nezaprodám jako Dejdar, nikdy sem ochotne nepadal Neymar. Ustal sem kopance skurvený fauly, pořád to... Neymar je totiž sa známy tým, že je to trošku taký simulant, takže... Že zatiaľ dávam palec hore textu. Hrajú jak West Ham, kolikrát dokola házel ty auty, mimo pravidla jak Wester, mimo pravidla šel all in, často za hranou jak Roy Keane. Nikomu nedelám kone, nikdy som nebyl váš portír. Málo kdo pochopí, tahám ten label za titulem Mourinho Porto. Nic se nezměnilo, stejně jak minule, sprintuju dopředu Volko. Technika Ben Arfa Bordo. Ojojoj, veľmi hat tam napasoval ten rýmy za rýmom. Uvidíme, čo príde ďalej. Yes sir, zatiaľ veľký palec hore. Zinci přestupy kordon, miesto naše základna Fort Knox. Vidíš jen obry si torzo, obejdu pravidla Michael Balak. Mrdám uniformy seru na talar, dvě desky za rok, sezona Haaland. Pokora v životě Mohamed Salah, doběhnu postupy Rafael Varan. 30 let za sebou na pořad harang, zkusil to dobrý, pak ochutnal marast. FIFA Street, 2-4 karat, ara. FIFA Street, 2-4 karat, ara. FIFA Street, 2-4 karat, ara. Hey. FIFA Street, 2-4 karat, ara. FIFA Street. Akože dobre, trošku možno ten hook, akože ten refrén, by som čakal taký nejaký dominantnejší, ale zase akože nie je to na škodu vôbec, akože znie to takto veľmi dobre. Teraz ide ten Robin Tent, tak uvidíme, že čo to bude. Upty, vymotám ti ako runy z hudu music. Zrovna som vystříhl nůžky, čistý průstřel, přes celý hřiště. Na úlec jsem vystřelil shooter, na hrotu nahoře, přitom jsem při zemi, drušit, N'Golo Kanté. Musím povedať, že páči sa mi ten minimalizmus toho klipu, vlastne sú tam iba nejaké dva prostredia, takéto main prostredie je toto ihrisko, ale ten, čo to robil, vedel strašne dobre robiť s kamerou a spravil to veľmi dobre také dynamické. A proste je to, v zásade je to jednoduchý klip s jedným, možno dvoma prostrediami, ale on to spravil strašne dobre filmovo, že baví ma to celý čas, ako idem, chalani, taktiež super, akože Michailova bežne počúvam v gyme, keď idem, je to taká hudba, čo si dám, alebo do auta, alebo tak. A Robin Tent je pre mňa niečo nové, ale baví ma zatiaľ jeho hlasový fond, takže je to fajn. A Bruno Fernandes, Premier Liga, záloha vydal Ben Cristante. V krvi temperament, jako Rebic Ante. Nikdy nejsem out, ne, jako Tony Miante. Každej by chtěl, vole, zadarmo prachy. Nikdo z nás nechce tu nadarmo platit. Sprintu zatím, tak jako Nani. Zapnutý motor, Miralem Pjanic. Mám o tom přehled jak Xavi. Za město Kevin De Bruyne se urvem. Žijeme bez Danielovi pod pultem. Taktika Jergen, udržet svůj směr. Střelec jak Wayne, tracky jsou úder. Život ti položí debakl, občas ti dovolí penaltu. Musíš to tahat tak Ben Arfa, ulice, fauly a prohry. Vídeš jak to ty a technika, Rakitič, Modrič. Prosby se nedělej nikdy. FIFA Street District, čekejte faul. Doplná za celý tým, vole, nikdy bez souboje, Gonzales Raul.
Hej, toto sa mi veľmi páči, ten prvok vizuálny v tom klipe, ako do tých hi-hatov, proste sú tie hi-haty, hej, a do toho ide, do toho sa prestrihávajú tie prostredia tak nejak do pozadia. Super, akože veľmi ma baví aj ten rap, aj ten beat, takže mega, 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 mega. Bratan za bratana braním, jak Alaba nekončí v púli. Ja Gary Neville a Michael Carrick, Manchester United trúny. OK, vyzerá to, že sme na konci International Mannschaft. OK, OK, direct. Jakub vymietal. OK. Pozdravujem Jakuba, ak to sleduje, chcem mu povedať, že spravil z minimalistického klipu. V podstate spravil veľmi dobrý projekt, takže posielam rešpekt. Chalani taktiež akože super. Fajn, bolo to také niečo, čo teraz ide. Veľmi sa mi to páčilo. Michailov je pre mňa zaujímavý najmä tým, ako on komponuje tie verše a tak. V zásade ešte aj tie staršie veci, staršie albumy, čo má skladby ako Mesto a tak, že akože mám to napočúvané. Robin Ten bol pre mňa niečo nové, ale každopádne sa mi to ľúbilo. Celkový dojem veľmi dobrý aj z toho klipu, aj tak, že bolo to dynamické, bolo to akčné, malo to spád. Text mal dej, bolo to také futbalovo ladené, aj tam spomínali všetkých tých hráčov, nejaké ich vlastnosti. Akože ja až taký veľký futbalový fan nie som, takže úplne všetkých nepoznám, ale tam, že padal ako Neymar alebo tak, tak akože to je asi o ňom známe, že on je taký trošku simulant. Každopádne, veľmi super, dávam tomu veľký palec hore, držím palce chalanom, nech sa im naďalej darí, nech robia ďalej konzistentne hudbu, lebo je to super. A to je asi všetko. Nezabudni dať like a koment a vidíme sa pri nejakých ďalších reakciách. Prajem ti pekný deň. Ahoj, maj sa, čaves.